Čaute ľudia, zdravia z Firemaster.sk, dnes sme u môjho nového videa a toto video bude z hry Shakes and Fidget a som na postave Thorovič 10 a dnes to nebude žiadne podzemie ani arény, ale bude to boj proti cechu, ktorý bude o 21:51, teraz je 21:47 a budeme útočiť proti cechu Aliance Maxinut. Pozrieme sa na ich cech. Takže toto sú oni. Je tam 32, to je tento var, potom 67, tento mák. Mohli by sme to dať, neviem. Uvidíme, ako to dopadne. 34 a potom to už ide takto dolu. 15 a teraz sa pozrieme na náš cech. Toto je Georg Cory, originál 71 level. Potom tu je Chiles, 51 level. Milix 44 level. Toms 45, Friday 44, Sempo Bongu 40, to som ja 37, Freeze 37, Jano 10 000, ten skrachoval, niekto mu má za veci. Potom Thorovič 11, to som ja tiež, tento var. Migusta Langusta, to je Georg Cory. Fradík, to je Chiles. FSTDK, to je... Čaute, som späť, stala sa mi menšia chyba, ale už som tu. A za chvíľu začíname proti cechu. Boj. Už je 51, prečo to nejde? A tento útok zahájil Friday SVK. Aj nezničiteľná je moja postava. 22. What the hell? Čo to nejde? Pozrieme sa sem na postavy ešte nejaké. Títo sú pozvaní do cechu. Uvidíme, či to príjmu. A už ideme boj. Pekne všetko ide. Krásne, vyhodí. Nedám, to je 32, o 10 levelov väčší. Nemám šancu. Teraz tiež padol. Rádi gutočí. Neviem, či dáme tento cech, uvidíme. Dobre, padol. Padol. A už je 34, ideme s novým barom. Padol. Teraz idem s Thorovičom. 20 000, 10 000.
Oh shit, padol som. Takže sem po bongu. Ten má fajné HP. No veď už zabí krytý more gadžov. No vyhnutí 1368 HP. Teraz vyhnutí. Konečne 36 000. Pekne. Pekne, krásne. Zažde tá 67. Takže vyhrali sme. Fajne. Získali sme body do cechu a skúsenosti. Takže paráda. Takže aby som sa chcel s týmto videom s vami rozlúčiť a uvidíme sa u ďalšieho videa, let's playu a hoď čo iného. Majte sa.